Je tu ďalší diel série Programuje medzi tým, ďalší diel podsérie o jazyku PHP. V dnešnej lekcii sa budeme venovať téme, ktorú využijeme aj v mojej novej sérii o frameworku Loader, a tou témou bude Autoloader. Framework Loader využíva na vytváranie tohto samonahrávača Composer. My si ukážeme klasickú cestu cez vanilkové PHP. Takže spustím si môj krvavý terminál, kde si najskôr spustím môj skript PS, ktorý mi jednako tvorí moje vývojové prostredie VS Code a jednak spustí server. Tu si vytvorím nový priečinok. Nepoužijem priečinok, idem to hneď dávať všetko do toho priečinku PHP, takže súbor index PHP. Tu si vytvorím základnú HTML šablónu, kde zmením iba titulok a farbu pozadia na moju obľúbenú farbu zlatého prútu. No a môžem sa dať do PHPčka. Tu si vytvorím dve triedy a jedno rozhranie, interface, a potom tie triedy použijem, pričom jedna trieda bude deliť od druhej. Takže objekt 1 bude nová inštancia triedy Verička, to bude rodičovská trieda, a potom použijem metódu zobraz. Tú metódu zobraz bude vyžadovať to interface, ktoré bude implementovať rodič, a druhá trieda bude Ješko. Takže vytvoríme novú inštanciu tej triedy Ješko. No a bude to trieda, ktorá bude potomkom triedy Veverička, takže zdedí od tejto triedy metódu zobraz. Takže dáme zobraz. Mali by sme to pripravené. Môžeme to uložiť a prejdeme na našu stránku. Farba pozadia funguje, ale keď si pozrieme terminál, tak vidíme, že tu máme chybu. Program nenašiel triedu Veverička. Tak tú triedu Veverička si vytvoríme v novom súbore. V súbore veverička.php. Ale ešte predtým si vytvoríme interface. A ten interface bude strom. strom.php. Takže interface menom strom, a ten interface bude vyžadovať verejnú funkciu menom zobraz. Dáme len jej hlavičku. Vložíme. No a klasický spôsob je ten interface importovať. Použijeme na to metódu include. Takže potrebujeme
to oddelím. Potrebujeme stromček. .php. Ideme urobiť veveričku. Tu som zabudol použiť to PHP. Ideme na veveričku. Takže bude to trieda veverička, ktorá implementuje interface stromček. To znamená, že musí definovať metódu zobraz. Vytvoríme si tu aj vlastnosť, dajme tomu čo. No a tu bude uložené v tomto prípade emoji veveričky. A teraz ideme definovať tú metódu, ktorú musíme definovať, keďže implementujeme ten interface stromček. Takže tá metóda je zobraz. A teraz nám nestačí hlavička, musíme ju aj implementovať. A tá metóda zobrazí obsah premennej čo. A k tomu sa dostaneme cez this. A pridáme tam aj skok na nový riadok. Môžeme to uložiť. A ešte potrebujeme triedu Ješko. Ješko je tu. Ješko.php. No a dúfam, že som nezabudol nikde to PHP. Dobre, takže ješko PHP. Bude to trieda, ktorá dedí. Takže použijeme extens od veveričky, čím získame prístup tej metóde zobraz. No a tu vlastne zadefinujeme len tú premennú, tú vlastnosť čo. Takže čo rovná sa, a bude to tá veverička, ten ješko, sme v triede ješko. To by malo aj stačiť. Ešte dáme prístup verejný. Vrátime sa späť do toho indexu. A musíme jednak naimportovať ten interface. To už máme. Teraz naimportujeme triedu veverička. A potom aj triedu ješko. Udelím to. Tieto patrí spolu. Uložím. A idem sa na to pozrieť. Obnovím stránku. Nič sa mi nezobrazilo. Pozriem si terminál. Nenašiel triedu
Veverička. Medvečka PHP. Tu som pozabúdal na tie koncovky. .php. Uložím to. Obnovím stránku. Opäť to nefunguje. Tak aká je ďalšia chyba? Neočakávaná zátvorka na riadku 7. Riadok 7. Nepozrel som si v ktorom súbore. Tak sa musím tam vrátiť. Veveričke je nejaká chyba. Chyba tu bodko čiarka. Uložím to a uvidíme, či to pôjde tentokrát. Áno. Tak toto je klasický spôsob, ako pracovať s triedami a rozhraním, ak sú tie triedy definované v samostatných súboroch. Dôležité to poradie. A skôr musím ten interfejs importovať, keby som to presunul. Napríklad tu uložil to a išiel si to zobraziť, tak v konzole nájdeme chybu, nebol nájdený ten interfejs. Takže poradie je dôležité. No a teraz si ukážeme, ako sa zaobísť bez týchto troch riadkov. Takže dám edit a dám blokový komentár a idem použiť ten autoloader. Len nechcem tento klasický, chcem autoloader zaregistrovať. Štandardná PHP knižnica, to je tá skratka, a autoload register. To je tá funkcia, ktorú zavoláme, a tá funkcia musí obsahovať callback, že ako nahrať tie definície tried a rozhraní. Bude to anonymná funkcia, to znamená funkcia bez mena, píšem len funkcia, nemá žiadne meno, ale bude prijímať nejaký argument. Môžeme ten argument nazvať, dajme tomu, čo. Táto funkcia sa zavolá vždy, keď program narazí na nejaký riadok, kde bude potrebovať buď interfejs alebo triedu. No a čo tá funkcia bude robiť? Bude robiť to, čo sme robili my ručne. Vkladať súbory. Aké súbory? Súbory, ktoré dostaneme tak, že spojíme to meno, čo dostaneme ako argument. Spojíme to s koncovkou .php. Tá prvá bodka je iba konkatenácia. Vlastná bodka je až tu. No a aby sme vedeli, že to naozaj funguje a koľkokrát sa táto funkcia bude volať, tak môžeme sem dať aj nejaké echo. Echo. A tam dáme text. Želáš si a dáme, čo si želáš. Uložíme to, prejdeme na stránku. Chcem som povedať, že obnovíme, ale skôr ako to začnem vysvetľovať, si ešte to zmením
dám sem nakoniec aj br. Takže vložím to a ešte raz obnoviť. Takže najskôr prišla požiadavka na veveričku, potom na ten interface. Zobrazila sa veverička, potom prišla požiadavka na triedu Ježko a všetko funguje tak, ako má. Zobrazil sa Ježko. No a takto teda funguje autoloader. Môžeme si ešte pozrieť na záver ten kód. Anonymná funkcia vo vnútri inej funkcie. Veverička to je rodičovský prvok a Ježko je potomok. Je čas vypariť sa.